do mojho nového videa z Brawl Stars a dneska to bude push na Leona. Neviem na koľko ho puštnem. Mám ho na 160 trofí, takže uvidím. Dobre, môžem ísť na to. Dobre, máme tu prvú hru. Dobre, zoberiem si tento Power Cube. Dobre, je tu Max, tu by som mohol relatívne zabiť, ale radšej nebudem riskovať, lebo ona je veľmi rýchla a proste má dobré útoky. Dobre, máme tu Broka. Toho dám dole, toho dám, no poď sem zlatíčko, no poď sem. Dobre, ideme proti Bonnie, tu dám nič, akože to asi bol bod, očividne. Mám 160 trofí, tak toto asi bol bod. Dobre, idem nájsť toho Bula. Ty vole, kde je ten Bull, kurník? Kamo, ja ho tu hľadám 10 sekúnd, kde je do riti ten Bull? Kamo, ten Bull sa strátil z povrchu Brawl Starského, kamo. Kde si? Bože, ten teplož je tu, ty modrá nebeská konečne som ho zabil, toho Bula. Dobre, ja sa vám ozvem, až keď bude mať 200 trofí. Dobre, toto je posledná hra pred 200 trofí. Dobre, idem potom Ashovi, lebo akože to nemusím do prdele. Doriti! Kamo! Ja som to prežil, ty kokos, kamo! Tak teraz som dostal trojitý infarkt Alzheimera, Buchheimera, ty kokos! No poď sem si pre teba. Ne, dobre, to bola sranda, prísam, že bola sranda. Proste videla Kurňa, ty teplo! Dobre, máme tu 200 trofí na Leona, je to tam a ideme na 300. Dobře, už som spátky, som tu proti Bullovi a Kitovi, tak dúfam, či to neprehrám. Ty blbá macka! Dobre, trošku som sa naštval, ale to nevadí. Máme nový rang, to je mega super. Takže môžeme ísť na ďalšiu hru. Ty blbec pokore, srma. Dobre, poď na to. Poď, zabijem teba. Ty muzikant, ty loko. Poď sem. Poď sem, zažerem to. Kamo, to som fakt... Bože. Ne, prosím. Dobre, konečne posledná hra pre 300 trofí. Dobre, poďme na to. Poďme rovno do streby, nebudem sa s tým more srať. Poďme tam. Dobre, rovno poďme na to Stewa. Poďme tam. Nie, poďme na tú Mandy. Poď, Mandy, dobre. Poďme na to Stewa, poď. Ty teploško, poď. Dobre, asi zdrhol. Zdrhne. Dám tam klona pre istotu, lebo keby si niečo rozmyslel, nikdy nevieš. Dobre, dole je Ems a tam je gas. Dobre, ty kokos! Kamo, teraz som dostal triple quader more Einsteiner infarkt. Kámo. Ježišmária, ja som dostal infarkt. Dobre, poďme tu na pána Cordeliusa, alebo na pánu Meninu. Mne to je úplne jedno, ja tu budem kempiť, ja sa posratý až po nohy. Dobre, dám tu klona. Neviem prečo som tam tak, vieš čo, len tak som ho tam proste tak. Dobre, zabijeme tu Mandinu, Candinu, ale najťažšie bude zabiť toho Cordeliusa, lebo má akože dosť silné účko. Prosím, hlavne ma nezabij, fakt prosím. Dobre, trošku som sa naštval, ale to nevadí, lebo máme 300 trofí na Leona. Dobre, keby ste chceli ďalšie takéto videa, určite dajte like, odbery. A zatiaľ,